Vraj teraz trendy vyvraciať to, že Zem je guľatá, tak tam keď sa pozriete na horizont, tak nevidím do nekonečná, tak ako správny outsider som teraz sa trošku vyviedol z trendov. No ale táto tu mláka, jak už som to uvedol v starších videách, tak je Pacifik. Je to najväčší oceán s najhlbším miestom na zemskom povrchu, teda Mariánskou priekopou a bla bla bla. No a vedľa najväčšieho oceánu čo musí byť? Samozrejme najväčší bazén na svete. Pán kamerán, prosím vás, keby ste mohli, tak trošku zoomnite, ako až vidno do konca, pretože keďže má taký cikcakovitý tvar čínskeho draka, tak to tu nevidno. Môžete ešte, keď tak pán kameraman, trošku tu zaostriť na miestne rezorty a tak. Vážený, prvýkrát, keď som mal čuros takto v Španielsku a ich chuť pripomínala langoš, čiže dám tomu druhú šancu aktuálne. Mám to ešte s mancharom, to si potom Down.